Kámo, mne začína byť ťažko. Fuj, kámo, ale mne je už normálne ťažko z toho. Kámo, mne je zle. Ťažko z toho, strašne. Neviem ako ty, ale mne je normálne už ťažko z toho. Fuj. Ja cítim, že mi je zle. Fuj. Čaute zveri, moje meno je Rasťo. Ja som Jaro. A vítame vás pri ďalšom videu. Toto video je degustácia romantická pri tejto našej večeri poslednej. Vína nepijeme, čiže tu máme 20 cca druhov Monster energetiákov. Rozdelené sú na bez cukru a s cukrom. Pravdepodobne začneme tými bez cukru, pretože Keď sa napiješ sladkého a potom ono to chutí ako voda, keď sa napiješ potom toho bez cukru. je to tak. Budeme to robiť formou tier listu, čiže budeme zoraďovať do týchto zajebaných pohárov energetiaky od SK až po C-čko. Nie, posledné dve kategórie sú, že hnus a hnoj. Hnus je to lepšie a hnoj je to horšie. Môžeme sa na to pomaly vrhnúť. A na konci videa si ešte dáme, že našich top 5 obľúbených monstrov. Prvý monster je tento Mango Ultra Fiesta, mal by chutiť ako mango, je bez cukru. Daj, zavoňaj. Voňa. Dúfam, že nedostanem nejakú srdcovú inváznú chorobu Myslím, šok. po všetkých týchto energetiakoch, farba pekná. Žltá. Ale to je fakt akože takto degustovať, že? No jasné, no tak to si to musíš zamiešať. Tak to si dobre. Dobrý. Ďalej. Je fajn, je bez cukru, čiže taký menej výrazný, ale No, dobre. cíti tam mango, To bude preto, lebo ja si lebo mangový. je asi mangový. Čiže by som ho dal, Ja som mal asi do Ačka. je to taký Ačko, no. Asi je, dáme ho do Ačka. Dáme ho do Ačka. Dáme si, že zelený monster bez cukru, to je ultra paradíze. A mal by chutiť ako kaktus. Ja ho proste slopem, že každý deň aj dva. To je taká tvoja To srdcovka. je mám srdcovka, keď ho nemám, tak mám nervy. Takže poďme si ho vychutnať. A ja by som ho dal asi rovno aj do SK a toho nemusím ani chutnať, lebo ho pijem každý deň. Akože nevyzerá bohu ako zeleno. Na zdravie. Keď ja neviem, tieto bez cukru monstra sú všetky také fajn. A tento je najlepší. A tento je dobrý, no. Tento je ja Tento som je, dal do SK. tento je Esko. Do Toto SK je, je ultra paradíze. tento je Esko, no. Toto je... Tento je fakt dobrý. Vieš čo bude sranda, keď väčšinou všetky S-kové a tieto najlepšie budú tieto bez cukru. Tiež si myslím. Dobre, ďalší si dáme Ultra Watermelon, čiže melónový monster bez cukru, taktiež málo kalórií. Ja neviem prečo mne to prípada ako taký vianočný energetiak. No lebo tak Hej, už tie farby tak zladené, ako aké sú tam vianočné. také ohňostrojové farby. Keď vyšiel tento monster, tak si pamätám, že to bol môj obľúbený. Pil som ho stále. Fakt My som sme ho, si ich raz večerko zobrali. fakt som ho mal riadne. 20. Ja som 20? mal 20. doma celý kartón tohto monstru, tak pred 2 rokmi alebo tak. Ale toto je také Ačko tiež. Je to len do Ačka, aby som... Toto je také... Do SK, ne? Fakt? Čo ja viem. Ale tak S je úplne že najlepšie. Tak potom je, tak toto dáme do Ačka. Ktorý si chceš ďalší? Ja som tento skúsil. Tuto fialovú. Ten si ja nepamätám ani ako chutí. Tento Čo to je? že ultraviolet. Takže chutí jak fialová. Akože po poľsky neviem, takže Prečítaj po poľsku. vítami v ľatách 70. Tak no. Tak to bude chutiť jak Beatles, daj. No. Už je dobré. A robí nám celkom dobre. Tak sladko. Kámo, to bude nejak prášok na pranie. No. Tak aby si mal, že vyslovnú predstavu, hej. Však to bude nejak prášok na pranie. Hej, ale tak sladko to je strašne. Môže to upraviť. Mne to, ja už viem, čo mi to pripomína. Zase tie žuvačky. Ja viem, ako to vonia. Ono to presne vonia ako tie jahodové žuvačky v tej takej rolke. Čo si, vieš čo myslím, taká tá rolka, čo bola? V takom plastovom. Jaj, no A čo viem. si otvoril, a tak ovoňaj to a ono to presne takisto vonia.
V tej tube plastovej. Toto mi moc nechutí. Je to strašne nevýrazné. Ja by som ho dal možno záčka, mne celkom chutí. Ja tak Bčko. Môžeme si strihnúť, ak chceš. Takže Bčko. Sme mohli hodnotiť nejaké... rokové tetovanie. Sme mohli hodnotiť, ako vyzerajú inak. Že ktorý je takže najkrajší tými obrázkami. Toto vyzerá ako taký moč. Sa pozri, ale fakt to vyzerá ako keď na našťala to poháraný. Taký štinový. No. Není to akože nič úžasné, ale zase ale vypil by som to. Ale Aj akože, hej. kámo, mne začína byť ťažko. A to máme bez cukru, to ešte tam máme... Toto budú mrdy. Dobre, takže tento sme dali do Bčka, hej? Ideme ďalej. Takže dáme si, že toto by mal byť akože klasický Monster bez cukru. Malo by to chutiť presne takisto ako Monster s cukrom. Vieš tento? Ale tento úplne vonia ako normálny Monster. Ale tiež vyzerá ako moč. Na zdravie. Ale chutí riadne. Chutí ako klasický Podľa Monster. mňa ale tento je lepší ako normálny Monster. Monster normálny je taký moc ťažký, a to cítiť, že... Toto je taký... No neviem, Ačky, Ačko? ale dal Asi som by do som Ačka. mal do Ačka, no. No biely je môj najobľúbenejší, asi z týchto všetkých. Bez cukrových, tak si môžeme dať tento. Vieš, ako by som to urobil? Ja som tento sme skúšali a on strašne podobne chutil ako ten biely, tak tie by som normálne že porovnal obidva naraz. Že či je tam nejaký veľký rozdiel. Dobre, môžeme to urobiť tak. Tak si dáme Lewis Hamilton. Môžete ten na nuli. Čiže toto keď vypiješ, budeš taký rýchlej, jo? Možno. Ďalšia močka. Fuj kámo, ale mne je už normálne ťažko z toho. Ja som není zvyknutý na piť, už je to, tak ty to piješ často už. Ja som si na to odvykol. To je úplne taký nepriemer. Priemer. A Bčko, Dáme no. ho do Bčka. Lewis Hamilton, ale keď vyšiel si pamätám, že mi chutil riadne. Že to bol jeden z takých, že čo som si ich často kupoval, no ale teraz je taký mech, To je úplne taký. obyčajný. No a ideme teraz tieto dva. No taká klasická voňa toto. Ja to vieš ako robím, keď nemajú že zelený, tak si kupujem biely a keď už nemajú ani biely, tak si kupujem ten červený. Ja to už nepijem. Ja som jedným časom reálne často pil tieto Monstre, ale potom som si nejako sekol, lebo mi to nebol zlým. Akože je to celkom zlá vec na tráve, nie? Ale tak šajem raz za čas. Tento je, že ultra róza. Ultra skoro biely. A nie, je taký, je troška do rúžová. Vyskúšame najprv ten biely. Či rúžový? Musím zamiešať. Počkaj. No tak voňajú inakšie. Tak dáme najprv biely, klasiku. Asi sa, ne. Je medzi tým minimálny Toto je rozdiel. taký menej výrazný, by som trochu povedal. Je medzi tým strašne malý rozdiel a chutia... Ten rúžový je tak menej výrazný, ale chutia, že som povedal, že asi skoro rovnako. Skoro rovnaké sú úplne, no. Čiže kebyže máte chuť napríklad na ten biely Monster a náhodou by ho tam nemali, alebo naopak, tak je to úplne to isté. Ten biely je S-ko určite a ten ružový akože chutia rovnako, ale tak S-ko je proste legenda a biely Monster je legenda. Ten dáme asi do Ačka, ne? A tento necháme Ačko, áno. To by sme mali teda Monster bez cukru, teraz sa ideme vrchnúť na tie Na toto sa neteším. sladké. Víš, ako to urobíme? Kámo, mne je zle. Takže ideme na tento. Žiadny juice, čaj, káva, ani žiadne úpravy sme si Monster Energy, takže vlastne není to ani káva, ani juice, ani... Je to Monster. Takže na zdravie. To je... Toste. Nechutí mi. Nechutí mi, že vôbec. Cčko či Bčko? No ja by som ho dal možno aj do Cčka. Strihneme si? Strihneme si. Tak ja som za Cčko, ty za Bčka, hej? No. Tak raz, dva, tri. Dobre, tak dobre. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobre. Tak som zase videl. To je Zipte. ananásový
Akože ono sa to možno nezdá, ale keď z každého vypijete reálne deci a je ich tu 20, tak akože dá sa to všetko do seba, je celkom hard. Ideme ešte tie dva medzi sebou porovnať, pineapple a pineapple. Tak môžeš ty máš na to... Na to bunky chuťové prispôsobené. Pozri sa, aký je rozdiel medzi v farbe. A ktorý je ktorý? Toto je ten bez cukru. Sisky? Keď sa napiješ tohto, tak tento fakt chutí ako voda. Hej? Nie, vôbec sa nesúziť. Tak. Dobré. Mixnúť? On je psychopat, ja tomu nerozumiem. Ja by som išiel na... tento. Ten bude podľa mňa riadne sladký. Tento bude podľa mňa, no, čo som to chcel povedať. Je tu napísané, že roztočíme to zvyčajne a potom sa z toho zrobí nový koktail, takže... Takže je to zo série... Zo série Punch. Máš, on je reálne sladký. Koľko má kalórií? Ale má málo kalórií. Tento je taký agresívny. Taký oranžová. Vieš, aký by som si dal Monster, ten čo sa tak niekedy dávno vyrábal, on bol tiež bez cukru a bol grepový, ten si pamätáš, taký červený. On bol dosť podobný ako tento, akože farbou, že úplne skoro taká istá červená, akurát, že bol grepový, alebo pomarančový. Ale asi grepový. Bol oranžový taký. Bol oranžový, ten bol pomarančový. No, to si nepamätám. A bol takýto, bol žltý, ten bol citrónový. A bol takýto, ale ten bol grepový. A ten grepový si pamätám, že mi chutil. To si už napil? Aj. Ja, čo? Ťažko z toho strašne. Dáme ho do Ačka. To je dobrý. Isto je lepšie ako tieto. To hej. A je to, Dáme do také, Ačka. je to také Ačko. Ale napríklad ešte medzi dvoma najhoršími skupinami není ani jeden. Hnú za hnoj? No. To nie je to ani jeden. Tam sa nedostal ešte ani jeden. No vyberáš. Skús taký, že Počkaj, tento som ešte nemal. jemnejší. Tento vyzerá jemnejšie, boha, vidíš, to je tiež, že boha, to nie je tie isté, len iná farba. No veď iná príchuť bude určite, nie? Toto je pineapple punch. Jo. Takže porovnáme punch s punchom, ešte môžeme porovnať. Prosím, trochu. Iba. Čo? Fuj. No daj, počkaj, ja chcem červený. Fuj, počúvaj, to smrdí, ako mal si niekedy C1 na pumpu? Hej, C4, ne? Alebo C4? C4, hej. Tak C4. Nie, to chutí jak ten napalm. Alebo napalm. Smrdí, nechutí. Zdravie. Mne to nebude vidno, lebo ja tu mám trochu, lebo ja už skapím, ne? No. Toto je úplne predposledná kategória, naozaj, akože není vôbec dobrý. Smrdí a ešte aj hnusne chutí. Ale toto je punch jaký? Punch iný. Rúžový. Dajme si broskyňový. To je také, keď si kúpeš tie produkty, vieš? Kúpte si tento produkt, to budeš krajší. Tento Monster by som Keď si kúpiš tento produkt a vypiješ ich tak 4, tak ťa jebne. vysoko odporúčiť, pretože Monster Monarch, pomenovaný podľa skromného motýľa na ľahkú jemnú chuť s náznakmi broskyň a nektariniek. Môžete povedať, že je to delikátne, nie príliš silné, ale pripravte sa na to svoj vlastný efekt motýlých krídel. No to je prečo, že motýlých krídel, lebo keď ťa odjebe, tak nebudeš mať ako krídla ako má aniel, ako motýl. No, čiže Monster Monarch, pomenovaný podľa Godzilla. Na zdravie. Na šťastie. Na lásku. No, tu tretieho nemáme, takže iba na šťastie. Čo tretie máme? Čo by to povedal, nie? Jaj? No, ja som to veľmi Ačko. Ačka alebo Bčka sa rozhoduje. Striháme? Ja zase prehrám, tak ťa mám piči. Ja som za Ačko. Ja som za Ačko. Čo to je za smrt, Matý? Je to... Tak, Monster Motýl skončil v Ačku. Ja som tento skúsiť. To je tiež nitro. No ale toto je iný nitro. Toto je Cosmic Pitch. Tak to je kozmická pič. Toto je... Dáš ho ti aj prečítať? Prečítaj. Po poľsku. Ty kokot. Ale je tu, že Energy Nitro povalí vás na zieme. Ja to chcem prečítať aj. Nie, to je ziemie.
Cosmic Peach je nasycovaný azotu Jackie, ktorému gladká textúre. Piče, ja som poliak jak vyšitý. Dávka klasickej miešky energetickej. Speľná dávka. Speľná dávka. Tak daj mi speľnú dávku. Ale Monster Energy Nitro má to, čego potrebuješ. Čego potrebuješ. Ten vie, čo chce. Čego potrebuješ. Možno by ste si nevedeli ani predstaviť, aké je toto náročné dávať do seba. Je ti zle? Nie je. Alebo nepekné. Ja mám si piť celý deň, vieš, aký som smedný, si schopal. Ja som za Ačko, ale tak ja som si už prebil niektoré monstre, tak necháme ho beč. Tento ako nazveme? Je to... No, kozmická pič. Dajže, pič. Pamätáš si, aký monster sme ako deti pili najviac? Tak dávaj. Toto je... Legendárne. Povedz, k tomuto monstru sa viažu normálne legendárne príbehy. Nosili sme ho na skúšky so skupinou, nosili sme ho vonku vždy, keď sme chodievali ako decka, sedávať na tribúnu a iba kecať a jesť čipsy, ešte vtedy sa nám ani nesnívalo, že budem cvičiť alebo Jaro. Takzvaný Valentino Rossi. Monster, doktor. Je to tak. No nič, to dám do Ačka rovno. Tak. Valentino Rossi, najlepší kaskadér. Skáče. A preto volajú akože VR, pretože... Virtuálna realita. Alebo... Veľmi rýchly. Veľmi rýchly Rossi. Vieme obaja, do čoho ideme, je to náš najobľúbenejší. Svieži, paradoxne má síce najviac kalórií. Ale má najviac. Fuj. Boha nie, toto nie. Tento monster je asi jeden z najťažších, čo som kedy mal. A pritom ale není taký sladký. Není taký sladký, ale proste je v ňom niečo, čo proste nie je moc. Že vypiješ toho celý a úplne ti je ťažké. Však aj to je technology. Lebo je technický typ. Na zdravie. Ale tento má dobrú farbu. Vyzerá ako kvaparina do chladiča. Po tomto monstri je vždy v ústach taká zvláštna pachuť. A neviem, čo to robí, lebo ono by to malo byť nejako, že je tam viacej niečoho. Ja by som ho dal, čo? Ačko. Ačko. Tak BC. BC? Ty si za B a za C? Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. No, Tak je to Cčko. Ďalší by som dal možno tento. Je to melónový monster s cukrom. A s prichuťou melónu. S prichuťou melónu. On smrdí trošku ako tonik. Ovoňaj ten s cukrom, ten tonik. Tento. Však? Ty kokos, ten má riadne solatko voňa. Smrdí jak tonik. Fuj. Ale hnusne je fajne. Ten bez cukru je o mnoho lepší. Dáme ho do kategórie hnus. Hnus, alebo hnoj. Je to hnus. Ja mám normálne už útlm takej energie. Neviem ako ty, ale mne je normálne už ťažko z toho. A to je ďalší punč. To je ďalší punč, ale tento To je je pacifický punč. Pacific. Takže Pacific Rim, Monster. Je dobrý. Je dobrý, sladký. Máme Ačko. Je to Ačko. Máme ešte 3, to dáme. Ja by som dal asi mangový. To nemajú takú inú farbu, či si mi zdá, či mi ideme na hlavu. Tento je tiež fajn. Keď mám chuť akože na nejaký sladší monster, tak si akože kúpim väčšinou tento. Je to Ačko? Ja neviem, akože ja by som, no asi Ačko. No vyber si. No, tento už ostal iba tento. Klasiku necháme na koniec. Klasiku úplne najviac old school. Celtic Tropical Orange. Kámo, ja nechcem viac, ja iba trochu si jem. Koľko sa? Fuj. Vodováha. No nič. Tak, dobre. Je dobrý.
Tento je veľmi podobný ako ten Mango Loco. Tento, ne? Alebo ako tento, či Ja je som dal do Ačka. zase? Tak dajme Ačko. Ostáva legenda. Ostáva legenda, najväčšia klasika, klasický monster, športovci, hudobníci, anarchisti, študenti, cestní piráti, metalisti, geekovia, hipsteri, motorkári, hopijú, ty budeš tiež. Takže aj ty. Kameraman tu nebol napísaný. Nie, ale on patrí, vieš, do ktorej sorty? Hudobník, anarchista, Nie, motorkár. cestný pirát. Čiže klasický monster, sme sa po dohode dohodli, Že dáme do Bčka. že ho dáme do Bčka. Pretože proste není... Je to najikonickejšia chuť z tých všetkých, ale není proste najlepšia. Rád by som vám ukázal náš papier. Jarko sa činil. Ale ja cítim naozaj tej energy. Ja cítim, že nie je zle. Takže teraz si vlastne zoradíme našich top 5 monstrov. Ja si zoradím mojich 5, Radco si zoradí svojich 5 a ukážem vám našich top 5. Takže toto je našich top 5 monstrov. Keby sme si mali vybrať, že jeden monster, ktorý by sme chceli piť do konca života, tak za mňa by to bol tento zelený. A za mňa by to bol tento biely. Tieto, fakt, že tento by som vedel piť každý deň, kebyže mi to mám akože na to chuť. A ja tieto pijem každý deň. A chutí mi asi najviac, je taký, že najľahší, ale zase tento je úplne nostalgia pre mňa, takže k tomuto mám nejakú že citovú väzbu, ale tento je fakt, že asi najlepší. Klasický biely monster. Ten červený je fajn, aj tento modrý je reálne dobrý. A toto je proste, že... No proste toto je, že S-tier Legenda. Je tých, to taká legenda. tých monstrov, no akože naozaj tieto sú že najlepšie. A paradoxne je tu iba tento s cukrom a ostatné sú všetky bez. A ešte sme si vybrali takú jednu kategóriu, že sme sa rozhodli, že vyberieme že najkrajší dizajn. Ktorý by si vybral ako najkrajší print na tých monstroch? Že tak sa tento videl vždycky, lebo proste je Rossi, hej, doktor. No, Tak ja neviem, akože mne sa tento vidí strašne, tento je pekný. ten je pekný, no lebo je úplne, Proste- no veď lebo to je Rossi, no. Hej. Ja som rozmýšľal, Ale že... ten punch je pekný, hej, ten je pekný. Ja som rozmýšľal nad týmto Lebo to vyzerá ako také kerky, vieš, čo sa dávali tetovať. Tak tento sa mi vidí tiež. a rozmýšľal som ešte aj nad... Ten motýlov je taký Ten je basic, pekný, ale aj, akože aj s tými kostričkami je dobrý. aj tento je pekný, aj tento mangový je pekný. Tieto sú také, že najkrajšie, no a tie... A hlavne tie bez cukru nemajú, v podstate oni majú všetky taký istý Ja, print sú a na tom istom. len majú Majú len tie iný. boky trocha zmenené. Hej. Ale akože tieto, Čiže by som dal. tieto 4 sú také asi, že najkrajšie. No, tento možno ani nie. To je také, neviem. Ale tieto tri sú topka. Tieto 3 sú fakt, že také, že najkrajšie. Teraz ideme. Urobiť ultimátny monster zo všetkých. No, takže naše ultimátne kombo monstrov je tu. Vonia ani neviem ako chuť, inak najviac tam cíti ten punch. Hej. Najviac tam cíti ten punch z tých všetkých. Na zdravie. Na zdravie doslova. Je to fakt dobré. Je to naozaj dobré, no. To je aj dobré. Ja by som vám aj povedal niečo viac, ale ja už som tak vybavený z toho. Keď sa máš dobrý monster, tak kúpti všetky tieto a daj si ich dokopy a budeš mať dobrý monster. No, a budeš ich... A nemusíš rozmýšľať nad tým, ktorý si máš vybrať, vieš, Hej, mal ale- si vybrať ten alebo ten, proste zober si všetky, najeb si ich do jedného pohára a vypí to. Tento monster by sa nazval, že monster boha Krista. Fuj. Takže to bolo pre dnešné video všetko, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ja si idem dopiť aj môj mok. Ja sa idem práve podobne vygrcať a vidíme sa pri ďalšom videu. Na zdravie. No,